to, že žiadajú nezávislé dôsledné vyšetrenie vražd a všetkých káuz, o ktorých ja... Když ja vám povídám, že je nebe na zemi, pravdu mám, jo, věřte mi. Za život ja život dám. No, môže to byť 13 až 14 rokov. A ja som si tedy povedal pre pána kráľa, tak dlho, však ideme makať, pustíme sa do toho a za 5-7 rokov to musí byť. Veď predsa Československo malo úžasnú históriu, aj ekonomickú históriu. A pozrite sa, čo sa stalo. Prešlo 10, 15, 20, 25, 30 rokov. A pre mňa je to frustrujúci pocit, keď po svete chodím a vraciam sa domov, v akom stave sa naša krajina nachádza. Janovi a Martine preťali životnú niť absurdne skoro a je toho toľko, čo nestihli. Nestihli pracovať, nestihli milovať, nestihli mať rodinu, jednoducho nestihli žiť. Nám ostatným je to, chvála Pánu Bohu, dopriate. Preto by sme to nemali robiť za nich a mali by sme to robiť poriadne. Mali by sme pracovať. Pracovať nie len na sebe a pre seba, ale aj pre ostatných. Pre Jana a pre Martinu. Milovať nie len seba a svojich blízkych, ale aj tých vzdialenejších. Presne pre Jana a Martinu. Tolerovať nie len tých, ktorí s nami zdieľajú názory, ale aj tých, s ktorými sa nezhodneme. Pre Jana a pre Martinu. Zároveň ale naozaj nesmieme byť pasívni. Nenechať sa klamať, okrádať, blázniť, urážať. A nielen seba, ale ani iných. Presne pre Jana a pre Martinu. A najmä musíme pokračovať v misii, ktorú títo dvaja tak zdarne začali. Poďme budovať lepšiu spoločnosť a poďme ju budovať najmä pre Martinu a pre Jana. Aj pre ostatných. Chceme naozaj spoločnosť, v ktorej sme si všetci rovní. Spoločnosť, ktorá si váži svojich občanov. Ich zdravie, vzdelanie, ich bezpečnosť. A či sa nám to páči, alebo nie, aj spoločnosť, ktorá si váži svojich politikov. Rozkaz sa ale umlčať nepodarilo. Nedovoľme, aby niekedy v budúcnosti zanikol. Pre Martinu, pre Jana, no najmä pre nás. Ďakujeme. Už prešlo veľa chvíľ, odkedy nám niekto zobral šťastie. Odkedy pre nás zastal čas, odkedy sa tu s vami stretávame. Stále nevieme zniesť to odlúčenie, to, čo nám spravili. Je hrozný pocit vidieť tváre, počuť hlasy, konfrontovať sa s tým, čo nám zobrali, s tými, čo nám zobrali našich anielov. Nikdy sme však neboli sami. Boli a ste tu s nami a dávate nám silu. Dlhý, veľmi dlhý zoznam chaos, zlyhaní, krádeží, korupcie a dokonca aj vrážd sa prepojenia, ktoré vznikajú medzi hlavnými podozrivými a najvyššími politikmi či sudcami v našej krajine, sú hrozivé a právom máme strach nielen o seba, ale hlavne o spravodlivosť. Bez záujmu a tlaku nás, ľudí, nie sú schopní urobiť potrebné, ale nepotrebné urobia za chvíľu. Stále si vyčítame, že sme ich nedokázali ochrániť, že pravda sa nedá umlčať a pomáhajú nám v našom trápení. Chceme vysloviť zo srdca jedno veľké ďakujeme. Thank you.
Kuciak bojoval proti zlu. Bojoval sám za nás všetkých proti korupcii, bezpráviu a nespravodlivosti. Bojoval proti ľuďom, ktorí pre svoj vlastný mamon efektívne zneužívali čas polície, prokuratúry a justície a vyťahovali z našich spoločných daní miliardy eur. Písal Obodorovi, Kočnerovi, Počiatkovi, Výbohovi, Bašternákovi, o Panama Papers, o Smere a nakoniec sa zahryzol aj do 'Ndrangety, talianskej mafie. Musíte uznať, to všetko sú naozaj ťažké váhy. Svoju prácu robil poctivo, skromne a očividne na veľmi vysokej úrovni. Bol až taký dobrý, že sa ho niekto rozhodol zastaviť na dobro. Vždy, keď si spomeniem na Jána Kuciaka, hovorím si, páni, to bol frajer. Bojovať proti číremu a skutočne mocnému zlu len faktami a slovami a elegantne víťaziť. A čo viac, víťaziť aj po svojej vlastnej zákernej vražde. Vadala sedí v base, aj Bašternák a Kočner, Počiatek sa skrýva, aj keď ho nikto nehľadá zatiaľ. Postavme sa za učiteľov, aby sa nezdráhali z nás a našich detí robiť lepších ľudí. Postavme sa sami za seba. Dôverujme si a buďme k sebe slušní. A hlavne, postavme sa za jednotlivcov, ktorí, ako Janko, stoja za nami všetkými. Postavme sa a ostaňme stáť, lebo keď sa všetci o seba oprieme, ustojíme to. Všetko ustojíme a že nás toho teda čaká ešte mnoho. Nasledovali strašné udalosti, ktoré už nemôžeme prehliadať. Ostatných 30 rokov v školskom systéme vzdelávania nastal chaos, urobilo sa veľa chýb a my vieme pomenovať mnohé nedostatky, no vieme aj ako na to. Chceme s novou vládou a kompetentnými v nej komunikovať a spolupracovať. Potrebujeme sa už pohnúť z miesta a začať veci naprávať a preto som tu. Záverom poviem iba, chceme očistiť, pomôcť očistiť našu spoločnosť od zlodejov a podvodníkov, aby sme mohli deti učiť slušne pracovať, overovať si informácie, porovnávať tieto veci s minulosťou, s realitou, nezameriavať sa na prvoplánové a primitívne riešenie problémov, ako vidíme v súčasnosti. Chamtivosť a klamstvo, čo nemá hranice. Firmy, ktoré zarábajú na fosilných palivách na celom svete, už 10 ročia podplácajú niektorých politikov, niektoré médiá a snažia sa vyvolať pochybnosti. Potrebujeme konečne zodpovedných a najmä odvážnych politikov, ktorí sa nebudú báť čeliť týmto výzvam a chrániť nás aj budúce generácie. Toto sú roky, kedy sa to rozhodne.
vydobité víťazstvo a desiatok tisícov ľudí v uliciach. Za pomerne krátke obdobie sa v našej krajine uskutočnili stovky zhromaždení v malých i väčších mestách. Vážame na ňu denodenné do skrytej a sofistikovanej podoby. 30 rokov od dnešnej revolúcie sme dovolili rozvoj mafie, ktorá si našla chápadla aj do najvyššej politiky. V novembri 1989. Tu v Žiline už stojíme 8-krát a na našom podu sa presiedalo viac ako 50 ročníkov. Z každého zhromaždenia sme odchádzali s pozbudeným srdcom a nádejou na zmenu. Dalo mi to takú nádej, že on so svojou prácou neskončil, že on nám z neba pomáha a ešte nepovedal svoje posledné slovo a my mu v tom celom môžeme pomôcť. Stratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú, to Slovensko naše posiatrne. Thank you.